Jo, čaute u nového videa, ja sa volám Alec a dnes sa pôjdeme pozrieť do zoo, ktorý je v Košiciach. Tu je aj páv, ale nemá tie krídla roztiahnuté, či čo to rozťahuje. A keď sa vám toto video bude páčiť, dajte like a odber a môžeme ísť na druhé zviera, pretože prvé zviera je pav, pretože vám ho tu aj ukazujem. Tak ideme na druhé zviera. Druhé zviera je táto opica. To je asi taký iný druh. A pozrite sa, tu je ďalšia. Tam majú dokonca hračku a ideme na ďalšie zviera. Pozrite sa, tu sú aj také opice. To je ďalší iný druh a ideme na ďalšie zviera. Pozrite sa, tu je aj Dory. A videl som aj Nema. Tu je Nemo. Napíšte mi, kto videl film Hľadá sa Nemo. Môžete mi to napísať do komentárov. A pozrite sa, tu sú aj iné zvieratka morské. Toto je čo? Toto je dáka tiež ryba. Pozrite sa, toto sú takéto rastlinky. A ideme na ďalšie zviera. Pozrite sa na túto rytnačku. Asi ju nevidíte, ale troška uvidíte. Ona lezie na stenu. Tuto je ďalšia a pozrite sa. Takto tu sedí a tretia ju nevidíte, pretože je v sene a spí. Neviem, prečo v sene spí. Dobre, ideme na ďalšie zviera. Pozrite sa, toto je ďalší druh opíc, neviem, jak sa volá. A pozrite, tam sú ďalšie, jak lezia na strom. A ideme na ďalšie zvieratko. Pozrite, toto je lepší výhľad na medveďa a tá sa krúči a prechádza sa. Môžete ho vidieť. A tam je ďalší medveď a ide zase. Prečo ide tak dokola, neviem. A ideme na ďalšie zviera. Pozrite sa, tu sú dokonca aj zebry. Neviem, či vidíte. Tam je ďalšia zebra, ktorá je trávu. Tam je ďalšia, sú tu veľa zebier, či jak sa to povie. A tu majú takýto stan. Pozrite sa. Takýto stan tu majú a ideme na ďalšie zviera. Pozrite, tuto sú aj surikaty. Vidíte, sú ich tu veľmi veľa, tam majú aj dáke hračky. Pozrite. Vidíte, tu bývajú. A ideme na ďalšie zviera. Pozrite, tuto je aj korytnačka, je otočená. Tu majú takéto jazierko. Neviem, či vidíte, počkajte. Tu majú jazierko. A ideme na ďalšie zviera. Pozrite, tuto je aj korytnačka, je otočená. Tu majú takéto jazierko. Neviem, či vidíte, počkajte. Tu majú jazierko a ideme na ďalšie zviera. Pozrite, teraz sme v dinoparku a to sú rôzne dinosaury. Napríklad tento dinosaurus. Ja neviem, jak sa volajú dinosaury, ale vidíte, aký je veľký? Tuto je ešte väčší. Aha, tu píšu, jak sa volá. Tento sa volá Allosaurus. Vidíte, aký je veľký? Vidíte? A pozrite, tam je aj Brontosaurus, keď sa nemýlim. On má veľký krk. Aha, tu je ďalší. Ten sa volá, to robí také divné zvuky a to sa dokonca aj hýbe. Vidíte? A ten sa volá Chasmosaurus. Fúha. Pozrite, vidíte, jak sa mu hýbe pusa? On je veľmi veľký.
Pozrite, tu je Stegosaurus a tak to vyzerá. Vidíte? Chybú sa mu oči, ale nestihol som to. A toto je ďalší dino. Není tu napísané meno. A on sa dokonca aj hýbe. A jeho chvost sa hýbe. Vidíte? Jak sa mu hýbe chvost? Tak ideme ďalej. Pozrite, toto je Plateosaurus a vidíte, on chytá dáky stroma. Tu je tiež Plateosaurus. Vidíte, on je tiež veľký. A tiež robí divné zvuky. Tento dinosaurus má divné meno. Iguanodon. Pozrite, aký je veľký. Vidíte? Pozrite, tuto je tiež dáky dinosaurus, ale není napísané, jak sa volá a on je tiež veľký. To čo je tam hore, však to som si skoro ani nevšimol. Vidíte, tento dinosaurus lieta. A počkaj, čo je toto? Čo? Tuto majú 3D kino? No tam určite nejdem. Poviem vám, že minulý rok som tam bola. Ono to bolo veľmi strašidelné, takže tam nejdeme. Ale pozrite, tuto je tiež taký dinozauro a vidno, čo je dnuka. Je to nechutné, ale môžete sa pozrieť. Dobre. Fúha. Tak ideme ďalej. Pozrite, tu je aj Stegosaurus a takto vyzerá. Vidíte? Hýbe sa mu chvost a otvára a robí divné zvuky. A toto je aj mláďa. A tu je druhé mláďa. A pozrite, tu je ten veľký, ale to sme si už ukázali. Pozrite, tuto je ďalší dino, ktorý neviem, jak sa volá, pretože to asi ukazuje na druhej strane. Tam je aj mláďa. A o 5:00 príde dinosaurus a počul som, že ma chce zjesť, tak musím ho nájsť a keď ma nájde, tak neviem potom, čo mám robiť. Pozrite sa, tu je ten dinosaurus, čo ma chce zjesť, ale čo? Prečo je taký malý? Pozrite sa, on má takéto. Pozrite, teď ho chytím. Vidíte, aký je maličký? Vidíte, tvár mu nevidno, ale vidíte, tuto má také, kde ide taký zvuk a takýto má oči a hýbe sa. Vidíte, on sa hýbe. Prečo sa tak hýbe? Vidíte? On sa hýbe dokonca. Viete, ako sa volá? Ježiš, to je veľký dinosaurus. Tak uvidíme, či uvidím ďalšieho takého dinosaura. Už dinosaurus sa veľmi hýbe, vidíte? To je samozrejme robot, lebo dinosaury vyhynuli, ale pozrite, jak rýchlo ide. Vidíte? Jak rýchlo ide? Ukážem vám stadiaľ to. Vidíte? On je rýchly. On ma chce zbiť. Vidíte? Aký je veľký? Aký je veľký dinosaurus? Pozrite sa. Vidíte? Veľký dinosaurus, ale nemôže ísť, pretože tam zavadzajú, ale pozrite sa teraz. Už ide. A teraz sa ide asi otočiť. Vidíte, počkajte. Asi si on ľahne na koberec. Vidíte?
No teraz to możesz pohľadkať. Widzicie? Idziemy ho pohľadkať. A dajte lajka odber. Pozrite sa, tento dinosaurus a tento dinosaurus je veľkého dinosaura. Vidíte? A pozrite, tuto je ďalší dinosaurus. Tak to vyzerá. A ideme ďalej. Pozrite sa, toto je Scutosaurus, tak to vyzerá. A toto je podobné, ale vidno kosti. Ideme ďalej. Pozrite sa, toto je Pachycephalosaurus, dlhé meno. A pozrite, vidíte, jak sa bijú? Vidíte? Tak ideme ďalej. Pozrite sa na tohto dinosaura. Vyzerá ako taký morský, ale to sa mi zdá, alebo odlieta. Ja neviem, napíšte vy to do komentárov. Ja som tu schovatý v tomto vajíčku, pretože títo dinosaury ma chcú zjesť, pretože som dačo počul. Tak ideme na ďalšie zviera, ale potichu. Asi ma počuli. Utekajme! Utekal som ich, ale pozerajte. Asi som ich prerušil. Pozrite, niekto im ukradol dinosaura. Alebo už sa vyhliahli. Ale musím utekať. Tu je tiež takéto maličké, ale to mi asi neublíži. Ideme cez tento most. Pozrite sa tam hore. Počkajte. Dobre. Asi som už v bezpečí, tak ideme na ďalšie zviera. Pozrite sa na tohto dinosaura. To je lavička. Tak dúfam, či ma nezie. Idem si tam sadnúť. A dúfam... On ma chce zjesť. Pozrite sa na jeho pozory. Pomoc! Utíkal som mu. Pozrite, tu sú stopy dinosaurov. Prečo je to také strašidelné? To čo sa stalo? To čo je? Pani, pozrite sa. Vidíte? A tu je dokonca tiež dinosaurus. Ale ja sa už bojím, pretože sami zvuky to počujem. To sú stopy veľa od dinosaurov. Fúha. Teda čo napísané? Skúste prečítať a pozrite sa. Triceratops. Ten je strašidelný. Vidíte? To je mláďa. Ale pozrite sa, aký je strašidelný. On robí divné zvuky, tak idem preč. Aha, tu je taká skala, idem na ňu. Fuj, však to je hovienko, idem preč. Ježiši, on ma chce asi zjesť. To čo je? Prečo je taký strašidelný? To čo je? Idem sa pozrieť. Tyrannosaurus rex. To je najnebezpečnejší dinosaurus na svete, ale už hynul, ale pozrite sa, tu sú ďalšie. Viete? Takýto dinosaurus. Takýto dinosaurus, veľký dinosaurus a tu je ešte veľký dinosaurus. Prečo ma chce každý zjesť? Rýchlo utekam domov. A, kde sa to nachádzam? Pozrite, tu je teda lidi. Som vo väzeniči. Tu je dinosaurus. Ja neviem ísť preč. Pomoc! Zachráni ma niekto. Pomoc, ja tu nechcem ísť s týmto hlúpým dinosaurom. Ja som hlúpy, tu je celý čas východ. Ježiši. Skúsim do ruku. Au, to boli. Idem radšej preč. Aha, tu je taká pekná ješterica. Čo to je? To je určite taká To je dinosaurus? Vieš čo, ja idem ďalej. Neviem, prečo vyzerajú tam tí. To si robíte sradu, že toto má vyliesť. No... Tak, uvidíme sa o 15 minút. Rýchlo utíct. Musím rýchlo utíct. Rýchlo.
Rýchlo! Čo to? Ja som slobodný. Konečne nie som pri dinosauroch. Ježiši. Na budúce pôjdeme do Bratislavy. Tam je tiež zoo, tam je tiež dinopark a uvidíme, či to bude lepšie. Tak. Fúha. Neviem, či sa toto video ešte skončilo. Neviem, asi sme ešte dačo nepozreli. Tak ideme sa ešte pozrieť. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute.